všetko sme sa už v škole naučili. Učili sme sa veľa písmeniek, vieme o nich aj veľa básničiek. Anča kráča, auto fičí, zastav auto, Anča kričí, ale šofér riešil kus, tam ti ide autobus. Rána vyšla veverička sa učiť, že si ešte čo to hore nakúpi. Na poličku nesie hryby do strechy, do priečinkov poschováva orechy. Ide Eva s Evitou za zelenou rakitou. Vydávaj sa, Evka, si už veľká dievka. Písmenko L. Z rána vyšla lastovička, z rána našli lastovičky, žltý lístok chýži. Vedri zloji odkazuje, že sa jesen blíži. Písmenko O. Išiel Ježko kolobežko do záhrady na hrušky, že tam bola overačka, dozvedel sa od mužky. Písmenko M. Máte Eva. Evito. Dobre, na ktoré je to písmenko? Mravčí Maša pod múrom, Maša mňauka s kocúrom, a v komore myši, master ťasi z misy. Písmenko S. Sivý had, nemá ľudí rád, keď človeka z očí, hneď sa do slz točí. Písmenko I. Ide Ivo do piva, točí rybu na krivo. Má opýta Mari, samú peru dali. Keď ráno vaše vnúčatka vstávajú, tak ich budíček. A ako nám robia hodinky aj budíčky? My sme vám teraz zaspievali pesničku Tik-tak. Tik-tak, tik-tak, ručičkami kráča. Nik-tak, nik-tak, bezbielená zháňa. Tik-tak, tik-tak, bezbielená zháňa. Nik-tak, nik-tak, nezlosti ma z rána. No aby ste si nemysleli, že my sme sa učili len písmenkami, už vieme aj počítať. A vieme, že prvé číslo je číslo 1. Tak to nám povie básničku. Jedna malá žabka kváka, kde sa mení nežná žiadka. Kváky, kváky, čári, mári, podarí sa kúzlo darí. Za jednotkou ide číslo 2. Jeden Ježko, druhý Ježko, utekajú hore briežkom. Do školičky vstúpi lupy, nechcú veru zo zadaň hlupy. Koľko prštíkov ukazujem? 3. 3 koziatka v tráve sedia, vravia, že už všetko vedia. Nútia hlavkou me, do školy ísť nechceme.
2 a 2. Je to 4. Rozhodí sa 4 mačky, že z nich budú vzorné žiačky. Naučia sa tak, všetko, čo vie múdry žiak. Výborne. My sme hovorili, že také šťastné číslo je číslo 7. 7 psíčkov sedí bude, zábava vraj v škole bude. Všetci majú dobrý hlas, hau, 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 tam zdravia nás. A číselko, ktoré má pri jednotke ešte takú nulu, je číselko 10 myšiek, jaj, do školy sa tešia vraj. Prezradia vám poštušky, majú dobré kožušky. také už budú aj ručky bolieť, ale my máme aj hudobnú výchovu. A na hudobnej výchove sme sa učili už veľa pesničiek, ale jednu pesničku máme o zvieratku, ktoré sa podobá Na húsku. Ktoré je to? Húska. Zaspievame húsky, biele húsky. Áno. Húsky, biele húsky, našej malej Zuzky, kde si vyberiete vaše biele húsky, kde si vyberiete vaše biele húsky, kde si ich brať máme, to je všetkým známe. Vo vode čistúčkej kúpeme sa stále. Vo vode čistúčkej kúpeme sa stále. Ako ste? Ako ste aj vyštiepovali svojim deťom, aj oni vštepujú svojim deťom, vašim vnúčatám, 3 čarovné slová. 3 čarovné slová viem, vždy sú so mnou ako tieň. Keď svoj sladký cukrík zjem, poviem pekne ďakujem. Ťažké je to slovko druhého, to dá sa jarnej druhé. Neprekáža máčný máčik, vravie slušne, nech sa páči. Tretie slovko v ústach nosím, keď dačo chcem, pekne prosím. Za to slovko od konej, dá mi ho